Tak zdravím všetkých milovníkov nielen turčianskej divočiny. Dneska opäť z Nory sa hlásim. A bude to také rýchle videjko o našich sobách v meste Mišerkách Ušatých. Pred mesiacom, keď sme išli cez jednu lokalitku v Martine, tak sme tam počuli také hú, proste také klasické sobie húkanie a ja som si myslel, či to náhodou není. Ja si hovorím, či to náhodou není holub hrivnák alebo také niečo. A bola to sova, asi, neviem, možno mesiac dozadu. No a včera, keď sme cez tú lokalitku išli zase, tak už tam bolo počuť pískanie. Takže to je jasný znak toho, že tam boli sovičatka a ozývali sa z rôznych miest. Niektoré zo smreku, niektoré 30 metrov vedľa úplne na jednom strome. No a dneska som vybral foťák 19:30, teraz je 9 hodín akurát. O 7:30 som tam išiel, no a podarili sa nejaké zaberiky, no. Tak snad sa vám budú páčiť, no nejdem toto videjko nejako naťahovať. Moc času na fotenie není, ja sa venujem teraz iným veciam, mám trošku oddych od fotenia, od natáčania. No a tak, skrátka času na fotenie není. Sú iné aktivity, ja sa z nich teším, ale ak sa to dá, tak budem sa snažiť niečo natáčať, no možno ešte aj nejaké medvede, niekde, uvidíme kde. A tak, dobre, tak užite si videjko, nejdem to ani nejako rozkecavať, ani nejaké intro robiť, alebo nejaké efekty pridávať ako zvyčajne. Užite si teda videjko a snad sa vám bude páčiť, no. Tak, vidíme sa v ďalšom vlogu. Zur
Už letí. Krása. Nejako nechce utrať, keď sme tu.